Tú druhú otázku mám takú zložitejšiu. Práve v čase, keď ste teda odcestovali, tak sa začalo hovoriť o tom, že by ste vy mohli byť novým Donaldom Tuskom, teda predsedom Európskej rady. A ja by som sa rád opýtal, že či sú toto nejaké reálne úvahy alebo špekulácie, ako by ste to označili vy. A či si viete potom predstaviť, že keďže, ako ste povedali, 30. novembra končí Donald Tusk, že by Slovensko malo, ak dobre počítam, 3 až 4 mesiace úradnícku vládu v takom prípade. Či sa viete s takouto možnosťou stotožniť? Ďakujem. Tak sa ma pýtate, či by ja som mohol byť novým Donaldom Tuskom a či si viem predstaviť úradnícku vládu 4 mesiace. No, možno to poviem trošku tak inak, to je tak hypoteticky, ale priznám sa vám, že ak by som od premiérov a prezidentov Európskej únie nebodaj dostal takúto ponuku, tak asi to už by bolo toto skôr len technický detail. Ako by sme potom dospeli k voľbám, to by sa asi technicky dalo vyriešiť. Asi by bolo väčším úspechom, že by Slovensko malo obsadenú takúto pozíciu. Teraz nehovorím, že to mám byť ja. Ešte raz, ja nevykonávam žiadne konkrétne kroky preto, aby som na takúto pozíciu bol niekým nominovaný. Na druhej strane, ak by som sa, alebo som sa niekde v kuloárnych diskusiách v tom site viacerých mien objavil, tak to môžem samozrejme vnímať najskôr ako kompliment a nejak asi ocenenie nejakého mojich postojov, ale momentálne o tom diskutovať by bolo predčasné. A nemusíme sa so mnou učítať. Zatiaľ sa so mnou nelučte, ja ešte veľmi rád prídem a keď by náhodou, tak sa prídem rozlučiť, nebojte. Ale prosím, aby sme nevytvárali teraz aj médiá, aby sme nevytvárali teraz nejaký falošný obraz, že teraz už novým Tuskom a vo finále sme, alebo niekde naozaj. O tých mien sa hovoria, naozaj veľmi veľa mien sa hovorí na všetky pozície, preto by som prosím utlmil tie vášne, aby sme zostali pri zemi a radšej sa milo prekvapili, ako potom hovorili, že sme neúspeli alebo niečo.